Lekár a spisovateľ Ivan Hudec nepochádza z Kisúc, no k tomuto regiónu má veľmi osobný a hlboký pozitívny vzťah, ktorý pretrval celé 10 ročia. Narodil sa 10. júla 1947 v Nitre ako prvý zo 4 synov Vojtecha a Veroniky Hudecovcov. Po ukončení štúdia medicíny na Univerzite Komenského v Bratislave nastúpil v roku 1972 na interné oddelenie Žilinskej nemocnice. Po 2 rokoch sa vracia do Bratislavy, kde pôsobí najskôr v nemocnici Ivana Dérera, potom ako odborný asistent na Inštitúte pre ďalšie vzdelávanie lekárov a farmaceutov a ďalšie 3 roky v Bratislavskej fakultnej nemocnici. V roku 1983 ho osud zavial na Kisuce, kde zotrval 3 roky. Z Kisúc odchádza opäť do metropoly Slovenska a stáva sa námestníkom riaditeľa pre liečebno-preventívnu starostlivosť v štátnom ústave národného zdravia. Po revolúcii vstupuje do politiky. V apríli 1990 bol zvolený za poslanca Slovenskej národnej rady a v roku 1994 sa stal ministrom kultúry Slovenskej republiky. Počas svojho pôsobenia vo funkcii sa veľmi intenzívne venoval aj koncepcii rozvoju a skvalitňovaniu miestnej a regionálnej kultúry. Vytváral priestor a podmienky na jej plnohodnotnú existenciu. Vo veľkej miere podporoval aj kultúru a umelecké snaženia na Kisuciach. Možno pankart, ten drevený násadec, ktorý sa dával na fľašu a z ktorého sa rituálne pilo najmä v svadbách a krstinách, alebo ešte jedna zaujímavosť, keď som objavil toho pankarta, bol som za už nebohým akademikom Adamom Prandom, tak ten ako pravý Kisučan bol zdesený, že to on neobjavil, pretože išlo o etnografickú unikátnu záležitosť. Na Kisuciach bolo zaujímavé to, že tento kvázi bohom zabudnutý kraj mal o jedno obrovské šťastie a to bolo to, že industrializácia prišla dosť neskoro a nestačila ešte poškodiť všetky tradície, živé tradície, ktoré stáročia sprevádzali život človeka v tomto hornatom kraji. Medzi iným to boli také zvykoslovia, ktoré sa dali jednoznačne vypátrať až do starého indoeurópskeho priestoru. Príkladom toho je napríklad aj ten spomínaný pankart, ten drevený panák, ktorý mal dierku vo vnútri a cez ktorý sa pilo obradne na krstinách a svadbách. Okrem toho samozrejme sa tam zachovalo neuveriteľné množstvo zvykov, ktoré od doliny k doline sú odlišné. Čiže tá bohatá pestrosť je priam lákavá, preto aby sa spracovala literárne a myslím, že aj tí, čo zbierali etnografický materiál, narazili na zlatú žilu. Bola to aj veľká práca Kisuckého múzea a pracovníkov tohto múzea, ktorí skutočne zachovali neuveriteľné bohatstvo, ktoré tento kraj v sebe nosí a o ktorom možno jeho nositelia ani nevtušia, aký je vzácny. Veľkou láskou Ivana Hudeca popri medicíne je divadlo, literatúra a história. V roku 1970 založil so spolužiakmi a priateľmi známe študentské divadlo malých foriem u Rolanda. Pôsobil v ňom ako autor, režisér, herec a organizátor. V literárnej tvorbe sa intenzívne venoval najmä próze. Knižne debitoval v roku 1979 novelou Hriešne lásky osamotených mužov. Po nej vydal román Zakázané ovocie, zbierku poviedok Bosk uličníka a ďalších viac než 10 titulov. Historické témy približuje v diele Báje a mýty starých Slovanov, ale aj vo svojich drámach Knieža, Bratia či Knieža Svetopluk. Okrem iného ma zaujalo aj to, že taká tá zlá povesť, ktorú trošku oživovala Jilemnický, aj Hálek, predstavovala Kisučanov ako ľudí, ktorí holdovali alkoholu, ktorí boli chorí, kde sa geneticky poškodzovali celé rodiny.
Nebola to celá pravda a dokonca si myslím, že to nebolo o nič horšie ako na Orave alebo na Horehroní alebo niekde trebárs na juhozápadnom Slovensku. Ale fakt je, že tá bohatá slovesnosť, tá tradičná kultúra, ktorá sa najmä prenášala slovom, je nesmierne bohatá. A preto som si dovolil vlastne na celé pozadie knihy Pangarty som nepoužíval opisy prírody alebo opisy duševných stavov ľudí, ale som práve použil na to pozadie tento nádherný etnografický materiál. Možno sa to dosť ťažko číta, to chápem, ale zase na druhej strane je to vec, ktorá si zasluhuje pozornosť a zasluhuje si to, že bola zapísaná. Príbehy Hudecových próz sú z aktuálnej súčasnosti. Využíva v nich osobné skúsenosti z lekárskej praxe, všíma si nevšedné svetské javy a groteskné situácie, vracia sa však aj do histórie, k bájam a mýtom slovanských predkov. Roku 1985 vydal román Pangharty, ktorý sa stal nosným literárnym dielom o Kysuciach. Opisuje v ňom históriu kraja od 17. storočia a v živote jeho osadníkov si všíma mnohoraké autentické zvyklosti, jazykové a materiálne zdroje ľudovej kultúry i mágiu siahajúcu až k pohanským časom. Potom by sa dalo hovoriť o jednej zvláštnej osobitej črte, ktorá je charakteristická pre kysuckú prírodu. Sú v nej také unikáty, ako je povedzme korňanský ropný prameň, alebo sú to tie známe kamenné gule, ktoré sú vždy objavované a vždy zabúdané na Kysuciach. Sú tam unikáty, ktoré by botanici a prírodovedci vedeli veľmi dobre oceniť. Takisto pre domácich ľudí, ako si zostali zabudnuté, alebo málo všímané, alebo zabúdajú sa tým domáci aj trošku povystatovať. Takže to sú také veci, ktoré ma hneď pri spomienke na tento kraj hneď mi zídu na a si myslím, že by bolo vhodné, keby sa tým Kysuce trošku viac píšili. Diela Ivana Hudeca vyšli vo viacerých vydaniach v 10 jazykoch. Ivan Hudec žije v Bratislave a v súčasnosti sa venuje najmä heraldickému skúmaniu rodov. Na Kysuce nezabudol a príležitostne sa rád vracia medzi svojich priateľov a bývalých spolupracovníkov.